Tak to je úžasné hovoriť o novom stvorení, o tom, že záleží na novom stvorení. A povedzme si to, že záleží na tom, aby som bol nové stvorenie. Povedz nové stvorenie. Naozaj záleží na tom. Záleží Bohu, Otcovi na tom, aby si žil ako nové stvorenie. Záleží Ježišovi Kristovi, ktorý dal za teba svoj život. A záleží Duchu Svätému, ktorý práve aktualizuje práve toto nové stvorenie v tebe. Naozaj, keď Biblia hovorí, že záleží, znamená, že to je niečo veľmi dôležité, bratia a sestry. Takže poďme sa povzbudiť práve týmito slovami, práve v tejto dni, keď prežívame zmrtvých stanie Krista a chceme prežívať zmrtvých stanie Krista. A naozaj je obrovskou pravdou, že prijať zmrtvých stanie Ježiša Krista je otázkou viery. Je jednoducho odpoveďou viery, je výzvou viery. Áno, my, ktorí veríme, že Boh dal svojho syna Ježiša Krista za naše hriechy, potrebujeme taktiež veriť, že ho vzkriesil z mŕtvych. Amen. A to je prvá vec, ktorú som vám chcel povedať, že prijať, uveriť, oprieť sa o to, že sme boli zmierení s Bohom. Áno, to zvládame, dá sa povedať, pomerne často a lepšie ako tú druhú časť celej spásy nášho Pána Ježiša Krista. A ja vás chcem povzbudiť, aby sme zvládli aj tú druhú časť, lebo tá druhá časť je práve o tom, že my sme sa stali novým stvorením. A potrebujeme prijať práve túto Božiu pravdu. Túto Božiu pravdu, že Boh nielen dal svojho syna Ježiša Krista, ale že ho vzkriesil a že spolu s ním vzkriesil aj nás. Že naozaj záleží, nie, ako hovorí svätý Pavol, čo záleží na tom, či si Grék, alebo či si Žid, alebo či si pohán. Záleží na tom? Nie, hovorí Pavol, záleží na novom stvorení. Staré sa pominulo, nastalo nové, sme spievali túto krásnu pieseň a naozaj, bratia a sestry, poďme sa posilniť práve tým, že my máme stáť práve, stáť na tom a prijímať neustále túto Božiu pravdu, ktorá nás tak oslobodzuje, bratia a sestry. Oslobodzuje nás, robí nás slobodným táto pravda. Táto pravda nás naozaj robí slobodným, že sme vstáli z mŕtvych. Naozaj Kristus stál z mŕtvych a ja spolu s ním. Amen. Amen. A toto je ten nový charakter človeka, ktorý nadobúda človek, keď naozaj prijíma spásu, ktorú mu vydobil nebeský Otec skrze Ježiša Krista v moci Ducha Svätého, ktorého vylia na nás. Toto je ten prejav, ten výraz, ak môžem povedať, tá podoba, ktorú máme zobrať na seba. A práve túto podobu z mŕtvych stalého. Na tom Otcovi záleží. V 2. Petrovom liste v 1. kapitole svätý Peter sa modlí tak, aby sme mali účasť na Božej prirodzenosti. Aby sme mali účasť na Božej prirodzenosti. A táto Božia prirodzenosť je práve prirodzenosť skriesenia. My sme volali k tomu, aby sme všetci žili v skriesenie. Aby sme žili naozaj toto vzkriesenie. A ja vám teraz trošku chcem pomôcť ukázať na také skutky vzkriesenia. Čo to znamená robiť skutky vzkrieseného? Čo to znamená robiť skutky, keď som vzkriesený človek? Čo to znamená, ako sa mám hýbať, ako sa mám prejavovať, aký charakter mám mať, akú podobu by som mal nabrať na seba. A kľúčom možno tomu všetkému, ten kľúč, ktorý otvára tú pokladnicu veľkú, priatelia, bratia a sestry, je práve ten kľúč, ktorý vás privedie k tej síle vzkriesenia, je to, že sa vzdáme v našom živote našich skutkov alebo našich zásluh lepšie.
Vzdajme sa našich zásluh, že my niečo teraz potrebujeme ako keby robiť, lebo tým, že to budeme robiť, budeme lepší, budeme svätejší, budeme takí, hen takí. A dokonca musíme niečo robiť, nejaké zásluhy predsa len mať, aby sme sa do toho neba dostali. A možno, že snáď jedného dňa budeme žiť skriesenie. Možno, že snáď jedného dňa uvidíme Pána. Možno, že snáď jedného dňa sa mi podarí žiť to, čo na tejto sa mi nepodarilo. Ten kľúč, ešte raz opakujem, je, aby sme sa vzdali tých našich zásluh a prijali jednu zásluhu nášho Pána Ježiša Krista. A teda prvý skutok vzkriesenia, ak môžem hovoriť o takom prvom skutku vzkriesenia, a nového človeka. Stali sme sa novým stvorením. Na tom záleží, aby náš život bol pre všetkým jednou veľkou odpoveďou na to, čo Boh urobil pre nás. Veľkou odpoveďou. Lebo je to Boh, ktorý urobil pre nás už všetko. On je to, ktorý už všetko urobil. On sa neustále hýbe ako prvý. Áno, on to už urobil. Je dokonané. Je naozaj dokonané. A my máme teraz odpovedať na jeho zámer s nami. Máme odpovedať na to, čo on nám vydobil v Ježišovi Kristovi, odpovedať na ten charakter, ktorý on nám chce dať a vložiť do našich srdc. A preto prvou veľkou vecou je, keď hovorím o odpovedi na túto Božiu milosť, teda to, čo si dostal nie vďaka tvojim zásluhám, ale skrze jeho zásluhy, je hovoriť naše áno. Veľký skutok vzkriesenia, keď si obliekate vzkrieseného Krista, je, že sa stávate áno. Stávate sa týmto hlasom. Je to človek, ktorý má v sebe toto áno. Áno, Pane, volal si ma. Človek, ktorý žije ako vzkriesený, hovorí, Pane, konaj, nielen konaj, Pane, ale konaj skrze mňa. Áno, Pane, pošli mňa. Áno, Pane, použi si mňa, hovor skrze mňa. Osláv sa skrze mňa. To je vzkriesený človek, ktorý nedáva niekde od seba preč, ako keby stále tú Božiu slávu a v tej falošnej pokore ju niekde tíska, niekde preč, lebo on si nezaslúži toto všetko bohatstvo Božej prirodzenosti. Veď práve zámer je, aby sme mali účasť na tejto Božej prirodzenosti. Práve Boží zámer je, aby si bol vzkriesený s Kristom a žil tento život vo vzkriesení. A Boh sa chce práve skrze teba osláviť. Práve skrze teba chce konať. Práve skrze teba chce hovoriť. A to je veľký skutok nového stvorenia. Stáva sa, nazveme to tak, obrazom Krista? Áno. Nie je druhým Kristom, to by bola možno veľká fráza, lebo je len jeden Kristus. Ale obrazom Krista, odbleskom Ježiša Krista na tejto zemi. Stáva sa naozaj zrkadlíš Božiu slávu. A to je vzkriesený človek, bratia a sestry. Ďalší veľký nádherný skutok človeka vzkrieseného, a teda tá podoba, ten výraz, ten charakter, ktorú má človek, ktorý je novým stvorením, je, že taký človek a takému človeku nejde len o to, aby zmenil nejaký smer, teda on sa snaží byť nejakým lepším človekom, niekde to mať nasmerované, už vie jasné, že kde ide a chce byť lepší na tejto ceste. Nejde ani tak o to, bratia a sestry. Viete, kde je skutok? Skutok skrieseného nejde o tom až tak, že ten smer, lebo to je samozrejme dôležité, ale skutok skrieseného je, ako ideš na tejto ceste. Nielen smer, kde smeruješ, ale ako tam ideš. To ako je veľmi dôležité pre nás skriesených ľudí. Ako žijeme ten nový život. Ako žijeme
to podávanie sa Bohu nášmu. Ako žijeme Božie slovo, ako žijeme na modlitbe, ako žijeme na sviatostný život, ako žijeme s bratmi a sestrami. To ako je skutok skrieseného. Nové stvorenie je presne o tom, že človek pochopí, príjme, že na tom ako stojí, ako keby ten odblesk jeho života. Poviem to ináč. Taký život chutný. To je presne o tom. O tej mentalite, o zmene mentality v našom živote. Nielen o tom, že som sa obrátil, lebo som teraz nový človek, tak som sa obrátil. Ale ako žijem svoj život? Akú mentalitu mám? Chutí ten môj život? Chutí to mne predovšetkým ten život s Bohom? A chutí môj život iným bratom a sestrám? Na tom, ako spočíva naozaj ďalší výraz nového stvorenia. Veľa by sa o tom dalo rozprávať, ale naozaj len chcem vám dať také body, aby jednoducho ste sa o to opreli, modlili sa za to a prosili naozaj Pána. Tretí taký bod je, že človek, ktorý bol vzkriesený s Kristom a žije vzkriesenie, tak ide o taký prechod od spravodlivosti k ospravedlneniu. Človek nie je ani tak spravodlivý, ako tak ospravedlnený. A to je skutok vzkriesenia presne o tom. Že stále je len jeden spravodlivý a my sme ospravedlnení. A to je tá sloboda Božieho Syna. Že nie je odsúdenia pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Áno, aj tu o tejto dynamike ospravedlnenia by sa dalo veľmi veľa hovoriť, celá prednáška, ale zastavím sa práve tu. V tom ospravedlnení tkvie, stojí naozaj to zmrtvých stanie naše. Záleží na novom stvorení. Ďalej, musíme taktiež pochopiť a prijať taktiež to, že vzkriesenie a nový človek je hlboko prepojené, toto vzkriesenie a nový človek je hlboko prepojený s troma veľkými vecami. Milosrdenstvo, prijatie a štiedrosť. Automaticky človek, ktorý žije v vzkriesení, je človek plný milosrdenstva. Prečo je človek plný milosrdenstva, keď je vzkriesený? Pretože hriech nad ním už nevládne. A on vie, že hriech mu bol odpustený a nemá moc nad ním. A tak skrze toto sa pozerá na celý svet okolo seba, na každého jedného človeka. Skrze tieto oči Krista vzkrieseného. A oči vzkrieseného Krista sú plné milosrdenstva, plné prijatia a plné štedrosti. A to je ten skutok vzkriesenia. To je nové stvorenie. No a nakoniec sa vám povedať, že vzkriesenie je zapojené do jednej nádhernej krásy. Krásy zajtrajška. Kto žije vzkriesenie, vidí svoj zajtrajšok krásne. Vidí budúcnosť nádherne. Človek, ktorý žije vzkriesenie, žije budúcnosť plnú nádeje. Ako sme sa modlili a spievali tú pieseň, ktorá je z Jeremiáša 29. kapitoly. Ty poznáš zámer, ktorý má s nami. Sú to myšlienky pokoja, nie súženia, ja vám dám budúcnosť a nádej. A to je veľký skutok vzkriesenia. Žiť naozaj tak, že ja žijem, že pred sebou mám krásny, nádherný život. To je vzkriesený človek. Lebo už nežije on, ale žije v ňom Kristus. A on žije naozaj pre nebo, žije pre večnosť, žije už tie prvotiny, ktoré mu Ježiš Kristus vydobil. Je to taká mentalita nádeje. A do tej vás pozývam aj v tomto čase, aby teda sme žiadali a prosili takúto mentalitu, takýto charakter, takúto podobu, takýto výraz. Nech naozaj máme účasť na tejto Božej prirodzenosti, bratia a sestry. Nech žijeme ako nové stvorenie. Amen.